Myslíte si, že naše zákony často varia bez nás? Cítite, že s nami takto neraz pekne vypiekli? Máme pre vás recept, ako môžete zákon sami ovplyvniť. Na zmenu pripravovaného zákona budeme potrebovať jedného iniciátora hromadnej pripomienky, 500 alebo viac podporovateľov podľa chuti a štipku trpezlivosti. Postup. Po tom, čo na ministerstve navrhnú zákon, nechajú ho na portáli právnych predpisov 15 dní odstáť. Ak nám na návrhu čosi nevonia, pripravíme k nemu pripomienku. Pridaním aspoň 500 podporovateľov nám vznikne hustá hmota, takzvaná hromadná pripomienka, ktorú dáme na ministerstvo a necháme chvíľu povariť. Za stáleho miešania sa do celej veci sledujeme, čo sa deje v tzv. Rozporovom konaní, keď sa na ministerstve o celej veci rokuje a celé to začína poriadne vrieť. Po zovretí počkáme, kým sami vychladneme a pozrieme si výsledok. Voilà, či sa už hromadná pripomienka podarí alebo nie, jej závan sa donesie až k vláde, ktorá bude vedieť, že sme sa snažili niečo upuchtiť. Želáme vám dobrú chuť. Meniť veci k lepšiemu. Podporte aktuálnu hromadnú pripomienku k návrhu zákona o tvorbe právnych predpisov. Stačí klik.